V dnešnom videjku si ideme dokončiť tieto gulky, čo sme si robili. A dala som si sem horkú čokoládu na 70% kaká, vegán a kakaové maslo a idem to spolu roztopiť. Kľudne by sme to mohli aj v hrnci, v ktorom je voda. Na to položíme toto ako vo vodnom náleve, ale ja to zvyknem aj takto, že priamo na ohni. Ale treba to miešať, aby tá čokoláda neprihorela. Trvá to iba chvíľku. Takže hneď to mám takto roztopené. Tak. Vypla som plyn a teraz si dáme do toho esenciálny olej, napríklad tangerinku. 1-2 kvapky, nech nám to krásne ovonia a ochutí. To máme ako prírodné ochucovadlo. Mandarinka sa perfektne hodí. Tak, a teraz si zoberieme špajdľu a tie guličky si budeme takto napichovať na špajdľu a namačať v tej čokoláde. Takto, nechám to troška odkvapkať. Položím na papier na pečenie. A zase ďalšiu. Tak a takto pokračujem, kým mám guličky. Keď už mám takto všetky čokoládové guličky namočené v čokoláde, tak ich ešte troška posypem kokosom a tým sa aj ozdobia krásne a zároveň sa zamaskuje tam tá dieročka po špajdli. Takto. Mám rada tento kokos bio, strúhaný, on je taký väčší a fajne chrumkavý. Tak, a máme to hotovo. Veľmi jednoduché, rýchle. A už to dáme iba stuhnúť do chladničky a môžeme papať. Verím, že sa vám tento receptík páčil a určite vyskúšajte. Ahoj!